Presne v tomto hadovitom paneláku pozerám, že huby v tomto krásnom zalesnenom prostredí momentálne nerastú. Zrejme ich vykosili. Takže tu máme školu, základnú, kostol rímokatolícky a bytovčička. Tiahne sa tiahne od západu na východ. Gaštany budú. Na pivko a na chleba je kam skočiť. No ale poďme pekne k veci. No ale detičky, troška tichšie poprosím. Točím videjko. Určite môžeš ty im. Ale veď aj my sme takí boli. Takže, aby sme sa pohli. Presne v tejto bytovke hľadám pre klienta s hotovosťou trojizbový byt s 2 balkónmi. Cena záleží od stavu. Je stav od ceny? Akurát kúkam, že nejako mi to tu trčí. Musím nožnice pohľadať. Takže, ak o nejakom takomto byte viete, kontaktujte ma. Nálezné nezostane bez povšimnutia. Nech sa darí, majte sa pekne. Pozor, kam šliapeš. Dobci.